Zdravíme vás! Sledujete videopríručku k prostriedku Platinum Amazing Foam. Z nášho filmu sa môžete naučiť správne používať Platinum Amazing Foam a na čo si treba dať pozor, aby ste sa pri používaní tohto výrobku vyhli možným problémom. V balení nájdete fľašu s pumpou a rozprašovačom, 1 liter prostriedku Amazing Foam, čistiacu rukavicu 3 v 1 a návod na použitie, ktorý si pred prvým použitím pozorne prečítajte. Postupujte podľa pokynov uvedených nižšie. Poprvé, fľaša s pumpou je určená iba pre Platinum Amazing Foam. Neplňte do nej iné tekutiny. Po druhé, zloženie Platinum Amazing Foam zaručuje primeranú tvorbu a stálosť peny a taktiež jej čistiaci efekt, preto ju neriedte vodou ani inými prostriedkami. Na čistenie vonkajších povrchov ako prvé naplňte fľašu s pumpou a rozprašovačom najviac poznák ukazujúci maximum alebo aspoň 200 ml Platinum Amazing Foam. Ako druhé, napumpujte do fľaše toľko vzduchu, koľko vám ventil umožní. Uistite sa, že fľaša je bezpečne uzavretá. Náš tip, budete počuť zvuk, ktorý značí únik vzduchu z fľaše. Zvyčajne ho začujete po 50 stlačeniach pumpy. Náš tip, na fľaši nájdete poistný ventil. Ak dôjde k pretlaku, červený ventil sa otvorí a časť peny unikne von, čo je sprevádzané syčiacim zvukom. Je to z dôvodu bezpečnosti, nejde o poruchu. Po tretie, krátkými stlačeniami rozprašovača približne zo vzdialenosti 50 cm šetrne postriekajte penou lakovaný, chromovaný, sklenený, plastový alebo iný povrch, ktorý chcete vyčistiť. Po štvrté, penu nechajte pôsobiť na najvýš 2 minúty, ale nečakajte, kým zaschne. Ako náhle sa pena na povrchu zrazí, môžete ju začať utierať. Aplikácia bez vody. Nenastriekajte naraz celé auto, ale na najvýš povrch s rozlohou 1 m štvorcový. Hneď ako sa pena zrazí a stane sa tekutou, odstráňte zvyšky čistiaceho prostriedku pomocou ženilkového vlákna čistiacej rukavice. Po prípade môžete povrch vyleštiť pomocou mäkkej strany rukavice vyrobenej z mikrovlákna. Ak ho používate na povrchu, ktorý ste ešte nečistili, na menej viditeľnom mieste skontrolujte stálosť farby. Obzvlášť odolné nečistoty môžete odstrániť drsným povrchom rukavice. Náš tip, rukavicu pritláčajte jemne, aby ste nepoškodili lak. Je tu pre vás ďalšia dobrá rada. Ak ste skončili, ale vo fľaši ešte zostalo z prostriedku, pomocou poistného ventilu vypustite vzduch z fľaše. Pomaly potiahnite ventil nahore, až kým všetok vzduch z fľaše nevysyčí. Náš tip, ak vám vrstva peny pripadá príliš tenká, tak vo fľaši je buď príliš málo kvapaliny, alebo ste ju veľmi naklonili. Koniec trúbky nie je ponorený a preto sa na povrch dostane málo peny. Výrobok nám neposielajte späť. Ak máte pri používaní výrobku akékoľvek problémy alebo otázky, zavolajte nám na číslo 02-209-90844 alebo pošlite e-mail na adresu zákaznický servis@mediashop.tv. Ak ste si výrobok ešte neobjednali, kliknite na odkaz pod videom, ktorý vás nasmeruje priamo na stránku Platinum Amazing Foam. Ďalšie praktické rady nájdete na stránke www.mediashop.sk. Prajeme vám úspešné používanie výrobku Platinum Amazing Foam a dúfame, že sme vám našim videom boli nápomocní, váš tím spoločnosti Mediashop.